Zamknij. Ty kokos! A toto čo ja rozprával? Chovovo Karlecké. Bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No, bývalý majster sveta, no. Nebol som svetový. Nebol si svetový, ale bývalý majster sveta. Ticho. Čo robíš? Budete na internete, Ujo. YouTube.com. Praha Kolín nedohoním. To išlo, že oni... Daj na ruku. Prídete, potom odídete. Zahrajme Slovenka tango. Kvôli tomu milujem Žanetu, teraz to bude na videu, kvôli tomu to Ticho. tu Ale aj prší. Aj Je vonku piercing. Nevadí, ne o to ide, že prší. Ale Ty jak Margit hovorí. ide o to, že by o to vôbec neišlo. Ježiš, Oni neišlo. Žerte môj kokot, žerte panci, svinia banda turecká. Duk. On to má na videu. Tak to je ne. Praha Kolín nedohoním. Pomalučky budú čúrať dolu. Daj si to na A na teba. Na bum. Počkaj. Ísť do kokota. Zmiznite. Papagaje. Tetu pozdravte, Ujo. Pomalučky budú čúrať dolu. Pozdravte tetu, Ujo. Tam je teta. A na teba, milá, zapomenú. Ježiš! On to ujebala v prote. Tu idú, ne. Cigáni. To te papagaje vystupujú. Rozumieš? Abo tak, abo tam. Abo tak. Praha Kolín nedohoním, rozumieš? Pomalučky budú čúrať dolu a na teba, milá, zapomenú. Dobre, Ujo, stačí.